hlavný dôvod emigrácie bol v 68., keď prišli okupačné vojska. Motivácia, čo sa týka umenia a malovania, zasahuje úplne do môjho ranného veku. I keď som tomu nerozumel, o čo sa jedná, ale nejak som cítil potrebu, že sa nejakým spôsobom by som sa rád realizoval. V tom 68., lebo som vtedy zmaturoval na šupke, som mal šťastie, že až potom došli ruské vojska. Po tej mojej maturácie, tak aspoň som mal nejaké papiere, ktoré som si zobral so sebou. Potom z tej Viedni som sa rozhodoval, že tu na to je moc blízko slovenských hraníc, tá Viedeň, že čo keby som ako sa odsunul ďalej. Kanada vyslala pre nás lietadlo, kde napakovali všetkých Čechov, Slovákov do toho lietadla, neviem, koľko nás tam bolo. A leteli sme priamo do Toronta. Všade, kde človek išiel, alebo chcel niečo vybaviť, alebo sa zamestnať, tak prvá otázka bola vždy: máte skúsenosti, teda oni to volajú experience, máte experience? A druhá otázka, bola: ukážte, čo viete. Takže na týchto dvoch slovách de facto oni potom ohodnoťovali toho človeka, či ho môžu alebo nemôžu prijať. Študoval som potom ďalej tzv. OCAD College, to je Ontario College of Art sa to volalo, a potom z toho Ontario College of Art som prešiel na George Brown College, kde som študoval tiež, som bral polygrafiu. Ostal som tam v tzv. Audiovisual departmente, tak samozrejme som ďalej maloval, mal som štúdio a dostal som sa do tzv. Ontario Society of Artists. To je jedna najprestížnejšia umelecká organizácia, kde som sa naučil, akým spôsobom si vytvoriť nejaký marketing v tej mojej práci, a mi to otvorilo cestu tiež, že sa moje umenie začalo tiež vystavovať. Na George Brown College som potom dosiahol ten titul profesora a ďalej som sa venoval tomuto učeniu. Tak na začiatku, keď som tam začal učiť, ja som ráno od 10. až do 10. v noci de facto bol v tejto škole, kde som jedna trieda išla za druhou, no potom som si povedal, moment, toto je nejak prehnané, že dokázať som to dokázal chvíľu, ale potom som začal hľadať ľudí, ktorí by mali záujem prebrať niektoré tie kurzy. Moja mama sa volala Margita Zamarociová, vtedy ešte sa pomaďarčovali mená, a bola zo šlachtického rodu. Časom z toho pomaďarčovaného mena si musel zmeniť môj detko na Zamarovský, aby to bolo po slovensky povedané. Moja mama mala dvoch bratov, jeden bol Béla Zamarovský a druhý bol Štefan Zamarovský. Vojtech Zamarovský. No a on písal knihy, ako na počiatku bol Sumer, alebo Sedem divov sveta, alebo takého druhu. Takú cestopisná beletria by sa to dalo nazvať. Môj otec bol právnik a vyštudoval právo samozrejme v Bratislave a bol zamestnaný, a v tej situácii sa tu akurát nachádza slovenský štát. Takže všetko sa točilo okolo toho slovenského štátu, čo potom narušilo druhá svetová vojna, ale systém sa zmenil. A tiež môj otec ho z Bratislavy, z Vily, ktorá bola hore na Červenom kríži, tak ich vysťahovali do Právna. Ja som mal vtedy, myslím, 2 roky. Samozrejme stratil prácu, strčili ho do bani v Novákoch. Mama nesmela robiť, mala zakázané, ona predtým bola profesorkou, ona tiež vyštudovala, tak tiež ju vyhodili. S Vincentom Haložníkom som tiež komunikoval dosť v mladom veku, lebo my sme mali záhradu a aj dom hneď oproti, ako oni bývali.
No tak som jedného dňa zaklopal, som mu ukázal svoje veci, čo robí. Ale to bolo ešte predtým, jak som išiel na šupku, školu umelého priemyslu. A toto sú tie obrazy, a keď ich videl, tak ma veľmi podporil ďalej, aby som pracoval. Tak ja som ďalej pracoval v tomto štýle. Toto bolo viac menej inšpirované Mona Lízou, toto hore. A toto bolo inšpirované z reality. To bola moja sesternica Katka. A Katka mala vtedy nejaké 2 roky, ešte nevedela chodiť a chodila po 4. Tak ja som ale z toho vznikla žena, de facto. Ale to ma inšpirovalo, ako ona chodila po 4, tak som to nakomponoval do toho obrazu. Keď prišiel ten COVID, tak tým pádom, že tá moja aktivita sa nejakým spôsobom na tej škole zabrzdila a škola bola zavretá, tak som videl, že pre mňa bude najmodrejšie prísť na Slovensko a pozerať sa, že jak to tu funguje. A na tom pobyte som stretol Danku. Nejak sme si padli do očí, aj Danka a ja. No a keď som prišiel do Toronta, tak som sa rozhodol úplne naplno teda to skončiť. Tak som sa rozviedol so svojou ženou a prišiel som na Slovensko, kde som ďalej pokračoval s Dankou a odvtedy sme spolu. Takže čo ma prinieslo na Slovensko? Na Slovensku ma priniesla láska. To je dôležité povedať, lebo ináč by možno len som prišiel na návštevu a vrátil by som sa späť. A keď som už sem prišiel, tak teraz sme začali riešiť, čo tu budeme robiť, kde budeme bývať. Daj si niečo, kde by sme si mohli oddychnúť a ja, kde by sa mohol malovať. No a tak sa aj stalo, tak sme našli, makler počúval, že čo asi ma zaujíma a tak ďalej a hovoril, že ja mám špeciálne miesto pre vás, teraz, že tu máte aj kľud, aj peknú prírodu, aj miesto na malovanie. Tak nás zavedol som do Šumiaca a to bolo okamžité rozhodnutie, že sme teda prišli sem a odvtedy sme tu. Našli sme tu ten svoj kľud a pokoj, ktorý nám chýbal vo veľkom meste, hej? A pre nás nie je problém, keď máme potrebu byť s ľuďmi, sadnúť do auta a ísť. Tu pod Kráľovou holou, kde sme sa nasťahovali, som začal malovať a som si otvoril galériu, takže mám aj tu tzv. Študentov. Mojím cieľom tu, keď sa teraz nachádzam, je malovať. To je môj aj túžba, aj cieľ. Hej? A ten cieľ je ten, aby som sa s týmito obrazmi mohol tiež deliť s ľuďmi, ktorí tu žijú v tomto prostredí, čo sa mi aj darí. Tá kultúra, to je to najdôležitejšie, čo vôbec spoločnosť môže vytvoriť. Ale nie žiť v nejakom systéme, ktorý zakazuje, alebo bráni, alebo cenzuruje, alebo človek sa bojí vyjadriť, lebo sa to musí zmeniť, niekomu sa to nepáči. To není kultúra. To je hasenie kultúry. To znamená, že po tých ľuďoch nič neostane v budúcnosti. Ale čo sa týka šťastia, ja som sa všade cítil šťastný. Kde som bol, ja som vždycky bol rád a šťastný, že som to videl, že som tam bol a že tam žije. I v tej Kanade ja som neodišiel z Kanady, že som bol nešťastný. Tam som bol tiež šťastný, lebo som si robil, čo som chcel.